také, onaké. A na druhej strane pre pána Jana fotíme sa, zosmiešňujeme tú tajnú voľbu. A veď ústavný súd povedal jednoznačne, že to bolo protiústavný krok. Prečo sa teraz neospravedlnia tí, ktorí mali plné ústa toho, že oni to je ich v právomoci a tak ďalej a tak ďalej. Prečo sa, dá sa povedať, naťahuje a traumatizuje celý tento proces s voľbou generálneho prokurátora? Tak tak ja vám potom aj pripomeniem ten zákaz zisku súkromných zdravotných poisťovní. Spomínate si na to? Vtedy ste predstúpili pred novinárov a povedali ste, že koalícia je pre vás viac ako vaše vlastné presvedčenie. No a ústavný súd vám dal za pravdu, že to vaše presvedčenie je možno, keby bolo vtedy akceptované a nestiahli by ste vtedy chvost voči Robertovi Ficovi, tak ten zákon by nebol protiústavný. Ale to zase nehovorte, ja som vždycky tvrdil, že to je nesprávny postup. No, ja nesprávny, ale zostali ste ďalej. Náš expert na túto problematiku, pán doktor Zelník, jednoznačne hlasoval proti tomuto uzneseniu. Ale vy nie, pán Slota. A to je zaujímavé, že ste vedeli, že je to protiústavné a stiahli ste chvost. Stiahol som chvost. Áno. Tak, ale prečo? Potom čo hovoríte tým druhým, že čo mali robiť, keď aj vy ste tak isto postupovali? No tak práve to je to nesprávne. Ale ja sa k tomu priznám. Teraz? Áno. Konali Prečo? Ja som to aj vtedy hovoril. Aj vtedy som to hovoril, aj na koaličnej rade som hovoril, že toto proste, keď to pôjde na súd, tak to, že prehráme. Ja som to hovoril. No, to je dobré, ale vy ste poslanec, vy máte hlasovať a hlasovali ste za. No nie som si istý, čo som tak bol ste za, hlasovali alebo za. som sa nezdržal. Nie som si istý. No, v každom prípade dobre, keď si nie ste istí, minimálne ten výrok, že vám je viac tá koalícia ako vaše presvedčenie. Takže to len som vám tak vrátila trochu ten argument. Keď padne vláda, ak bude teda zvolený pán Dobroslav Trnka, podľa vás teda zradia niektorí koaliční poslanci na princípe čoho? Korupcie? Alebo že majú Ivetu Radičovú v zuboch? Viete, tá naša spoločnosť už je tak zaťažená týmito nezmyslami korupcie, špeciálne súdy, špeciálne prokuratúry. Veď by sa mala predovšetkým tí, ktorí o tom hlavne rozprávajú, by sa mali pozrieť na to, čo majú oni pred svojím vlastným právom. Či sa to jedná už o ministerstvo vnútra alebo ministerstvo spravodlivosti. Ja som presvedčený, že nejaká korupcia v tomto smere nie je medzi poslancami. Proste keď je názor niektorého poslanca, že pán doktor Dobroslav Trnka by bol dobrý prokurátor a nejaké zásadné prešlapy počas toho obdobia, kedy bol generálny prokurátor, nespravil. Čo je to za zrada? No. Vám vyšiel ústretný, tak trochu, teraz nemyslím počkajte, konkrétne generálna prokuratúra, ste sa v stanovisku aj podli, že imunita. Pozrite, ja už ide. Správy. Pozrite sa, keby sa on mohol vzdať, tak sa vzdá. Len zo zákona sa nemôže vzdať. My chceme, aby to bolo vyšetrené. Ale nie takým spôsobom, jak pán Lipšic vystupuje proste ako žalobca, ako vyšetrovateľ, ako sudca a dokonca ako kat. No tak to teda nie. To nemá asi nič spoločné s demokraciou. Pán Zlota, vy ste pripravení v istej chvíli, ak by teda prišlo k tomu, že by bol zvolený Dobroslav Trnka, podporovať vládu alebo byť súčasťou nejakej rekonštruovanej vlády? Určite, pod podmienkou, že nebude tam maďarská politická strana. No, dobre, tak máte vy nejaké varianty, nejakú alternatívu? Pre nás je hociaká varianta priateľná bez maďarského politického subjektu. To znamená čo? Pretože aj so Smerom aktuálne nemáte dobré vzťahy. Keď pani premiérka podá demisiu, ja som presvedčený, že nedôjde k predčasným parlamentným voľbám. Ktoré by vám mimochodom nevyhodovali, pravdu povediac. V tejto situácii asi by ste sa do parlamentu ani nedostali. Keby sme zvíťazili, tak by ste videli, že potom
keby ste zvíťazili? Keby sme my spravili poriadok s aroganciou Maďarska a maďarských politických subjektov. Dobre, poďme ešte, som dala do tém aj petičnú akciu za slovenčinu ako jediný úradný jazyk na území Slovenskej republiky. Toto je teraz vaša iniciatíva SNS. Pán Slota, vy často teda hovoríte, že ste stáli pri zrode ústavy a tak ďalej, ale vy veľmi dobre viete, čo je v tej ústave napísané. A zase určite, tak ako pri tom zisku poisťovní, viete, že aj toto by bolo protiústavné. Myslíte to v paragraf 34? 34 odstavec 2 bod B. No. Len ja vám na druhej strane odpoviem takým spôsobom, že či podľa vás, alebo podľa hocikoho je rozhodnutie 90 poslancov dôležitejšie ako názor pre vás 500 000 alebo 1 000 000 Slovákov, alebo obyvateľov Slovenska. Ja si osobne myslím, že dôležitejší názor ľudí. Ale ani ústava sa neprimala v referende a odvolávate sa na to, že ste boli pri jej zrode, tak sa pýtam, či ju týmto nejakým spôsobom... Voliči sú na to, aby zmenili ústavu, zmenili všetko. Voliči môžu zmeniť všetko. Zmeniť vládu, zmeniť parlament, zmeniť všetko. A ja som inicioval vlastne vypísanie tejto petície z veľmi jednoduchého dôvodu, že problematika, ktorá tu je nastolená, že už obyčajní ľudia skutočne vidia, že o čo ide Orbánovi, o čo ide Maďarsku. To je doslovne, ten obraz sa vytvára skladaním tých jednotlivých kachličiek, či to bolo dvojité občianstvo, či to je diskusia o tom, že budú mať možnosť voliť zahraniční Maďari do Budapešťanského parlamentu, a to má nedozerný dopad a dosah na všetko. Lebo napríklad, keď niekto bude občanom Maďarskej republiky, žijú a bude žiť na Slovensku, v prípade vojny môže byť zmobilizovaný do maďarskej armády. Počkáme si, ako sa to vyvinie, pán A toto som chcel sa vrátiť k petícii. Povedzte ešte k petícii a potom ma ešte zaujíma váš vzťah politický s Robertom Ficom. Takže nech sa páči. Petícia je jedna z tých kachličiek, kde to spôsobu svetopred, že o čo vlastne Maďarom ide. Že v podstate maďarská národnostná menšina... Podpísal, koľko máte aktuálne zozbieraných? Cca 72-75 tisíc. Dobre. Povedali ste to vlastne, že chcete tým zabrániť aj tým zmenám, aby sa nemohlo voliť a byť volený? Nie, samozrejme, že to nemá priamy dopad, ale proste treba vytvárať určitý tlak, veď Orbán robí globálny, masívny, absolútny tlak, predovšetkým teda na Slovensko, samozrejme aj na Rumunsko, Ukrajinu a Srbsko a Chorvátsko, ale Slovensko si vybrali z jednoduchého dôvodu. Je najslabšia súčasť toho stredoeurópskeho priestoru. Ďakujem, pán Slota. Ešte veľmi krátko o Robertovi Ficovi. Keď ste boli s ním v koalícii, ste hovorili, že to správny, rovný chlap. Nedávno, keď prišli s iniciatívou, ste oplúli parlament dokonca. Ohľadom práve Orbána. Zase to preháňate. Čo som oplul, koho som oplul, čo Dunaj. Nie, no, to bolo obrazne odplutie. Obrazne, viete? Keby som mal... Plúvanec ako kýbel, no tak to by potom bolo tak trošku asi horšie. Aké máte pri tom spôsoby, ale v každom prípade bolo komentovať. Si sa ani tým... Vulgárne zase, áno. Nie, no vy ste povedali, že to opulujete, tak ja som sa vás spýtala skrátka, aký máte vzťah s Robertom Ficom politický momentálne. Ja chcem povedať, že kvôli čomu som obrazne naplul na slovenský parlament, ktorý sa už hanbí aj nazývať Slovenská národná rada. Už je len národná rada. Za chvíľu bude len rada. Ale neviem, koho rada a pre koho bude táto rada pracovať. Viete, kvôli tomu som obrazne naplul, pretože drvivá väčšina poslancov v parlamente začína mať k tomuto národu úplne vzťah, ktorý nemá nič spoločné s vlastenectvom, nič spoločné s hrdosťou tohto národa. Robertovi Ficovi ešte, pán Slota, skúste povedať, myslím, že som vám dala dosť priestor, aby ste povedali. To sú dôležité otázky teda pre vás, no. Pán Slota, ale tak nie sú dôležité pre voličov. Pre voličov, že či a aký máte vzťah s Robertom Ficom? Máme dobrý vzťah, stretávame sa, rozprávame sa bez problémov. Čiže viete si s ním predstaviť prípadne možno aj raz vládnuť opäť? Určite s hociktorým politickým subjektom vynímajúc teda SAS, pretože v danom prípade nie sme manželstva tobožní. Homosexuáli mohli si osvojiť nejaké dieťa, tieto zvrhlosti nikdy nebudeme podporovať a tobožne, aby sme dekriminalizovali používanie
mäkkých drog. Ďakujem, pán Slota, veľmi pekne, že ste čelili palbe týchto nepríjemných otázok. Tu vám teraz vyhodnotím telefonické hlasovanie. Tak dnes ste presvedčili, počkáme si na čísla, 1349 televíznych divákov, nepresvedčili 262. Pán Slota, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli do štúdia. Pani redaktorka, prečo nepoviete ako pri iných, že jak dopadlo podľa vás hlasovanie? Ako podľa mňa. Tak som to teraz odčítala. No áno, ale prečo nepoviete, že výraz boli kladné? Viete, však ale to vidia televízni diváci to telo, ale však vám práve hovorím, neviem, či ste ma počuli, že ste presvedčili 1349 televíznych divákov a nepresvedčili 262. Viete, len pani redaktorka, ďakujem vám veľmi pekne. Povedzte mi ešte. Nie, povedzte, len a ja musím rešpektovať isté pravidlá, dúfam, že to chápete, povedzte. Len pravidlá, keď je tu predstaviteľ Slovenskej národnej strany, sú trošku odlišné, ako keď je tu niekto treba z iných politických subjektov nie práve na ne orientovaný. Politici úplne majú a vychádza z faktov a súvislosti. A to vy veľmi dobre viete, pretože fakty, keď niekto povie údajne, to nie je fakt. Ale vy ste tu a môžete na to reagovať. Ale prečo sa stále točíte? Ja som to niekoľko razy v periodikách, v týždenníkoch, v teleľudoch. Nejaký ste aj... Markizov to súd predal, ten súd. To bolo doslovne do písmena skrečované, pretože ten petit, ktorý bol napísaný, bol nesprávne napísaný. Ale nie kvôli tomu, že som prehľadal, že som nemal pravdu. Dobre, ja si myslím, že vy naozaj nie ste z tých, ktorí by sa museli sťažovať. Z 12 súdov som vyhral 8. Ak chcete niečo povedať, tak si to môžete kľudne takto vykomunikovať. A toto je dôkaz, to je fakt. Dobre, a fakt je aj ten, že my sa nebraníme, pozvala som nás samého a myslím si, že je fér, že čelíte aj nepríjemným otázkam tak ako iní. Pán Slota, peknú nedeľu vám želám. Počkajte si, ešte nám poslali nejaké otázky aj z webu, potom ich nájdete na spravodajskom portáli tvnoviny.sk. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť, majte sa krásne a dovidenia.